Popravde ja som Empire zdedila ako už existujúcu spoluprácu, keď som nastúpila do Bistro.sk a jednou z mojich prvých úloh zadaných mojim manažérom bolo práve urobiť audit výučby a nejakým spôsobom zistiť, či tá výučba posunula našich študentov a zamestnancov, alebo teda, že či možno budeme mať záujem zmeniť spoluprácu. Preto som sa rozhodla vypýtať si progress reporty a zároveň sama som začala ako študent navštevovať hodiny s Empire lektorkou a treba povedať, že odvtedy už máme len stále viac študentov, ktorých posielame do Empire a zároveň vidíme výsledky každý deň, takže to asi hovorí za všetko. S Empire v tomto momente v Bistro.sk spolupracujeme už 3 roky a výsledky pozorujeme každý deň. Mnoho kolegov, ktorí začali s úplne základnou angličtinou, dnes sebavedomo, bez chýb, bez ostychu, prezentuje aj na meetingoch, ktoré sú so zahraničnými kolegami. A to je pre mňa akoby najväčším možno meradlom toho, že či naozaj tá výučba funguje. Na kurzoch sa mi najviac páčilo a nakoľko som mala možnosť sama kurz navštevovať jeden, tak to viem možno aj tak akoby osobne zhodnotiť, nielen z referencií kolegov, že napriek tomu, že lektor vždy sleduje akoby ten cieľ výučby, ktorý je stanovený na začiatku metodikom a zároveň teda samozrejme niekým z HR, tie kurzy sú zábavné. Tie kurzy sú robené formou, ktorá je nejakým spôsobom pestrá, prinášajú nejaké cvičenia vždy lektori, ktoré majú naozaj za cieľ nielen akoby posunúť toho človeka v tej výučbe, ale mu tú výučbu aj spríjemniť. A myslím si, že to je cieľom dobrej výučby a práve preto sme s Empire veľmi spokojní. S account manažérkou Elou spolupracujem teda už 2 roky, ktoré tu pracujem a je to veľmi jednoduchá, veľmi príjemná, veľmi priateľská spolupráca, vďaka ktorej vždy všetko vybavím rýchlo a efektívne. Stačí dvihnúť telefón, napísať e-mail a vždy sme všetko vyriešili bez nejakých problémov a vždy, keď bola možno nejaká individuálna požiadavka, niečo, čo sa bežne možno akoby neobjednáva priamo, ale bolo to treba urobiť na mieru, tak nikdy si nebol problém. Naopak, vždy sme našli riešenie, s ktorým sme boli spokojní, takže za mňa úplná spokojnosť s komunikáciou.